Prírodné poklady aj kultúrne pozoruhodnosti sa súmerne usporiadali na brehoch riečky, ktorá dala meno jednému celému regiónu v srdci severozápadného Slovenska – Turiec. Vyše 1000 štvorcových kilometrov tejto vysokými horami obkolesenej kotliny však pokrýva taká malebnosť, že to tu mnohí prezývajú Turčianska záhradka. Celú oblasť ako prirodzené hradby ohraničujú zlatonosné kremnické vrchy, pohorie Žiar a masívne fatranské hrebene. Aj vďaka tomu patrí Turiec medzi najuzavretejšie a najjednotnejšie celky Slovenska a je prakticky nevyčerpateľnou studnicou nielen obdivovateľských, ale aj objaviteľských zážitkov. Národné parky v Malej i Veľkej Fatre sú pretkané trasami vedúcimi cez krásne údolia okolo chránených prírodných útvarov, ale aj po vysokých hrebeňoch, z ktorých je nádherný výhľad na všetky strany sveta. Cesty po širokom, rovinatom dne kotliny zase ako bohatá sieť spájajú mestá s dávnou históriou. Rázovité obce s ľudovými domami a honosnými kaštieľmi, ale aj hradné vrchy s dychberúcimi zvyškami stredovekých pevností. Výsledkom stáročí práce a snahy našich vzdelaných, ale aj jednoduchou múdrosťou naučených predkov je to, že len málo kde na Slovensku je väzba prekrásnej divokej prírody s národnou a kultúrnou históriou taká výrazná ako v krajine čarovného Turca.